Ahojte, vítam vás u ďalšieho dielu. Tentokrát si ukážeme moje pečupáky, filikoníky a My Little Pony. Ako prvé si ukážeme pečupákov, ktorých mám. Najskôr mám takúto mačičku. Potom ďalej mám ďalšiu mačičku. Toto má také lesklé. Takúto mačičku. Ďalej mám psov. Takéhoto. Takéhoto. Potom takéhoto. Takéhoto sivého. Potom ešte posledného, takého hnedého, tu má aj obojok. Ďalej je tu žabka. Takáto opica. Neviem, toto presne neviem, čo je asi myš. Ďalej tučniak, alebo čo to je, neviem. Tu máme, toto je asi tučniak. Tam tu mám tuleň. Takéhoto. Potom tu mám takéhoto, neviem presne, jak sa to volá. Tukan, alebo jak sa volá to zviera. Ďalej je tu takéhoto macka. Pavúka. A koňa. To je z pečupákov všetko. Teraz pôjdu filikoníky. Prvý je takýto. Ďalej takýto. Toto není filikoník, mal len jedno krídlo. Len jedno krídlo má, to sa mi stratilo, to druhé. Potom je takýto jednorožec. To je unikorn. Ďalej je takýto. Tam sa mi stratila koruna k nemu. Ďalej takýto. Tu má diamant. Potom takýto. Ďalej je takýto malý. Tam takýto. To tiež nemá jedno krídlo. Potom takýto. Už má obidve. Takýto.
takýto zlatý. Potom takýto. Takýto. Potom mám takéhoto. Ten sa mi celkom páči. Posledný je takýto. To má... Tu mal... Ako... Asi už nesvieti. Ale to bolo na takej plošine... Také... Kruhy robil. A to vidieť len v tme. Potom mám poslednú plochu, My Little Pony. Takéhoto, to určite poznáte. Twilight Sparkle to bola, tento neviem, jak sa volá. Tu mám niečo podobné Rarity, ale nie je to Rarity. Fluttershy. Potom Rainbow Dash. A posledná je takáto zlata, také pozlatená. A to je posledná. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak niečo, tak odber. Keď sa vám video páčilo, tak ak sa bude dať komentár, neviem presne, niekedy sa nedá dať, tak tam napíšte, ktoré je vaše obľúbené z týchto troch kôpok, či Filikoníky, Pečopákov, alebo My Little Pony, ktoré sa vám páči. Tak ahojte.